Ivánok tam vial, tak krásne do lipového dreva vyrezal stredoveký autor. To krása. Ja by som tak nevedel urobiť. Naozaj. No a potom je narodenie a tu sú anjeli medzi ovečkami, hovoria pastierom, že nech prídu pohľadať Ježiška a ďalší anjeli tu kričia sláva Bohu na výsostiach. Oltár pokračuje smerom hore, všetko ide smerom hore, čítame na oltároch v nebesiach, tu sú traja králi a ďalší anjeli Michal, preto nie náhodou je tu svätý Michal zobrazený naľavo na predele a manželka Günterová Michalová bola Margita. Preto je tu jej patronka, svätá Margita a Dionyská oltár, ktorý obsahuje svätého Michala Archaniela. Lebo Michal bol otcom požitkových Žigmunda Bubiča. Michal Bubič pracoval ako správca na hrobe, na majetku Esterházio a viedol synčeka budúceho biskupa k tomu, aby mal rád umenie. Takže keď bol biskupom Bubič, tak objednával krásne oltáre pre dom svätej Alžbety. Ten z roku 1896 je tu napísané vpravo a je tu Žigmund Bubič, biskup svojej katedrály. Dal tu preto patrona svojho otca, svätého Michala Archaniela, patrona svojej mamky, svätú Annu, matku Panny Márie a svojho patrona Žigmunda, kráľa Bohudského. A ďalší dvaja anielikovia nám ukazujú Ježišovu podobizeň na Veronikinom ručníku. Prejdeme tu hneď Petra. Je v strede zobrazený, on s Pannou Máriou vlastne nemal, preto je tam Chagadia, ale naokolo sú anieličkovia, ktorí spievajú známu pieseň Jozef z Korintu do 16. storočia. Viete si to nájsť. Anieličkovia krásne sú dizajneri. Robil ich ten človek, navrhoval, ktorý robil aj budapeštiansku budovu Dietrich Steindl a vyrobili ich v čolnej porcelánke v Péči, 5 kostov. Tak pozrite sa na tie chrliče dažďovej vody. To sú vlastne diabli, ale keď ideme dozadu, tak sú to padlí anjeli, lebo Lucifer, krásne meno mal, svetlonosič, on chcel byť ako Boh, takže bola za tým pýcha, závisť, porovnávanie sa s Bohom a zorganizoval vzbúru. Tým pádom na nebi sa strhol boj a teraz vám prečítam, čo sa o tom píše v knihe Zjavení. No a tu sa používajú ako chrliče vody. Jednak keď prší, tak im z papule ide voda, to je technicky, ale aj ako antidiabolská ochrana. Lebo v stredoveku sa verilo, že keď zlý duch zbadá svoju podobu, a takto si ich predstavovali, tak už je rozpoznaný, odhalený a nemôže poškodiť, nemôže vojsť na sväté miesto, dnu do kostola. Takže preto sú tu takíto a na mnohých iných kostoloch tiež. No a tam skončil jeden biskup. Čiže ide o to, že biskup, nebiskup, to je jedno, ide len o to, že či je človek dobrý alebo zlý. A niektorí ľudia tak smutne pozerajú, že ich radi prešli na stranu dobra. No, čerti im to bránia. A keď si uvedomíme, že čerti to sú naše neresty alebo nejaké závislosti, vtedy človek pochopí, že čerti to zámoc bráni, ktoré je na druhú stranu, stať sa šťastný. No a napravo je ten, čo je pokrov, teda svätý Gabriel. To tu originál starý, že 300 rokov, má toto súsošie, ale táto časť je vymenená. To je taký výsek neba,
Vidíte nebičko a z neho trčia všelijakí anielikovia, niekde aj s krídlami, niekde len hlavička. No tak toto urobili ako morový stĺp, aby sa epidémia moru už nezopakovala. Dali tam hore Pannu Máriu do výšky 14 metrov, ktorá stojí na zemeguli. Zemeguľa, okolo nej sa obvíja had ako symbol dedičného hriechu a má v papuli jablko zo stromu poznania dobrá a zla. To jablko, čo dá had Eve, Eva Adamovi a tak. No takže morový stĺp má spustu anieličkov, trošku sú pri sebe, lebo takí sú barokoví a vtedy hlavne nebol ozempík ešte. No a toto je všetko už ale vymenené a originál barokoví anieličkovia sú odložení v depozitári mesta a niekedy to robia reštaurátori, že sa zobrazia sami seba, takže jeden z anielíkov má tvár reštaurátora Ľubomíra Kúca. Môžete si, že ktorý z nich, hej? Môžete typovať, neviem, či teraz vyriešime túto hádanku. Hej. Takto sa niekedy človek chce stať anielom. No a teraz ešte som vám sľúbil okrídleného ďalšieho antického boha a to je tam na Žobrákovom dome. Tam je taký výjav z freska, na ktorej je boh obchodu Merkúr, to je naľavo s tým klobúkom. Klobúk má také krídelka, lebo on bol poslom antických bohov, potreboval lietať. Pre diaľnici chlapík v aute a teraz oproti zrazu auto, ledva strhne volant, vydýchne si, pozrie sa na sedadle spolujazdca, aniel strážny sa usmieva. Za ním spadne tesne most, pozrie sa, zas tam je. A si hovorí, ja ti ďakujem pekne, len som sa chcel opýtať, kde si bol, keď som sa ženil.